zpievali. Ty čo si tak ticho? Musím ti niečo povedať. Mám sa začať bať? Kubo naozaj Maxovi tú bundu zobral. Po kom to asi má? Prepáč, po mne určite nie. Keby som ti ja zobral bundu, tak na to nikdy neprídeš. Ja neviem, po kom je taký sprostý. No, takže uznávaš, že si sa mýlil. Áno. No. Vieš čo, ja to tvoje Kuba úplne chápem. Naozaj. Mať fotra takého lakomca ako si ty, krádnem už oveľa, oveľa skôr. A potom by som sa obhajoval sám, samozrejme. Dobre, dobre, Vládko, zaujdime na to. Dobre? No, vidíš. Ahojte. Čau. Vláďo, prosím ťa. Čau. Môžeš mi dať na sekeru? Čo robíš na mojom mieste? Babi ma obrali o všetky prachy. Ale aspoň mám doma upratané. Ako to spolu súvisí? No, jednoducho, že nechceli upratovať, tak som im vymyslel taký upratovací cenník. Mám teraz všade čisto. Ale aj v peňaženke mám úplne čisto. A teba bude dokedy baviť tento kožený outfit? To je moje skutočné ja. Zajtra urobím pekelnú jazdu a potom ma príjmu do motorkárskeho klubu. Pardon, pre úplnosť. Toto nie je koža, to je koženka. A pekelná jazda, ty si na to trúfaš? A? To si dobrý. Fakt sa na to cítiš? No vieš, lebo je jedna vec mať motorku, ale druhá vec riskovať vlastný život. Ale veď, ja neriskujem život a bez tej jazdy ma tam nezoberú. Dobre, tak ale nechápem, na čo to vlastne robíš? Čo sú toto za otázky, Ofinka? Ale veď sa na neho pozrieš, ak veď on nevyzerá ako nejaký drsný motorkársky typ. To ty nemôžeš pochopiť, lebo si príliš dobrý a mäkký.